Tak a dnes sa ideme kúpať, lenže kúpať sa ideš hlavne ty a asi aj ty. Ideme na to! Čaute všetci, boli sme točiť na našom mieste, ktoré sme minule objavili. Je to veľmi pekné miesto. Pláž v strede rieky, to je veľmi málo ľudí tam chodí, lebo není blízko DMK, ani občerstvenie, ani, ako ste mohli vidieť v prvom videu, tak prístup k vode je taký trošku krkolomný. No, chcem sa prihovoriť vám, aby ste dávali pozor na jednu vec. Ja som to vedel, ja som to videl už na videách aj od Kevina. Problém jazdenia po vode a na vode není samotná voda častokrát, ale nečistoty v nej, blato, piesok, tu samý piesok. Dnes sme zabili motor z X-Maxa, ktorý má najazdené niekoľko 100 kilometrov. Takže vôbec mu nemôžem vyčítať to, že vlastne už
není medzi živými, lebo ten motor len v roku 2025 v máji nabehal nejakých 115 nameraných kilometrov. Hej? Čo sme sa zahlásili do jednej súťaži a tam išlo o vlastne turistiku so svojím Merce autom. My sme každý deň, keď sme išli niekam, prešli nejakých 10-12 kilometrov. Môj X-Max má za čas, ktorý ho mám, nabehané stovky kilometrov. Vlastne čo není na kamere, není na videách a takto. Ukážeme si motor. Donesol som motor, on je rozobratý. To je stator. A celé toto vynutie, ktoré tu vidíme, skúsim zaostriť, bolo vlastne, ja som ho vymýval čističom brzd, ja som ho vystriekával, aby sme aspoň videli, že či je poškodený. Ono stator vyzerá, že je pomerne OK. Ja som to nejako extra neriešil zatiaľ, nemal som na to čas. Je ešte špinavý, hej, takže ono sa to na videu môže javiť šelibári ako. Tuto bolo 2 mm všade, čo to vidíte, bolo 2 mm blata, vlastne spraveného z piesku a jak bol mokrý. Rotor, tento oplet, tu už chýba, neviem, či to je vidieť. Ten rotor je tu, v tejto časti roztlačený. Je širší a popraskaný ako, počkajte, tuto vidíte, že už kusy chýbajú. Takže ono treba dávať bacha na tieto veci, ako blato a ono ho voda nejak extra nezabije, ale toto blato, to je pre ňo katastrofa. Ja som to videl aj vo videách už, že vlastne takto sa najľahšie poškodí motor. Takže jazdiť po vode ide. Plný plyn a nerozmýšľať, ale treba dávať bacha na to, že až 200 eurový motor môže dopadnúť takto. A to nechcete, možno. Možno chcete. Ja som do toho išiel, že som to vedel, lebo ja tu mám ešte 2 motory náhradné, takže až taká škoda to není a aspoň som to skúsil. Je to ako naživo, je to čistá paráda, keď to veľké RC auto ide po tej vode, to je úžasné. Hovorím, našli sme super miesto, kde bola voda fakt hlboká 20-30 cm, čiže žiadna nejaká extra škoda, keby sa aj niečo nevydarí, až na tento motor. Zaujímavá vec je, že ten regulátor, ktorý každý vyhadzuje pred prvou jazdou, stále funguje po stovkách kilometroch, takže budeme sa tejto téme určite venovať a určite si pozrieme aj nejaké produkty, ktoré sú chválené na internete a v skutočnosti sa rozpadávajú hneď po vybalení. Takže tak, do budúcna. Takže toľko k tomu, toto je záver videa, majte sa pekne. Podľa teba končíme. Vstávaj, ideme spať.